V tomto seriáli, ak si nainštalovať hru na PC zdarma. Takže prvé si zoberieme sem toto, zapneme, napíšeme GTA, napríklad tu už vidíte GTA San Andreas. Pozrite sa, teraz ideme. Tu potom dáme download. Si kliknete. To sa vám to tak načíta. Teraz free. A sa vám stiahne. A ja som si ho už stiahol, tak iba na ňo kliknite, pozerajte, už tu mám. Vidíte? Vidíte, tu mám. A ešte vám ukážem, jak si zahrať IGI 2. Dáme si tak. Nechcem vám to ísť, tak ak sa vám to páčilo to video, tak dajte like.